Za okolo 360 dní, keď otierva vybudov nového budinku radiotelevízii Vojvodiny na Mišeluku, robotníky stihli poroboty na nukašních muroch. Prešloho roku u tým čaše vylievana perša ploča. Dneška budinok má zakryce, vonkašní i nukašní múry a u perších mešacoch nového roku predlúžiše robiť na jeho interiéru. Na objektu še teraz robi znuka, postaviaše ventilacija, elektroinstalacji, malterujeme i murujeme prehradni muri. U prethodnej etapi sme už vymurovali hlavni muri, takže še šitsko dosť švitko odvíva. Nazdávame še, že z robotu predložíme po novým roku. Tod nový rok dočekáme na budovališću, ale u zavartim objektu, gdje už trvajú zakončujúci roboti, te še nazdávame, že idúci rok preslavíme u novým objektu. Hoč urjadový termín za useljenje do nového budinku maj 2020 roku, vypatra, že už sljedujúci nový rok dočekáme tam, bo skoro všetky etapy robotoch budú zakončení skoro jak co zaplanované.